Pre aktiváciu vašej karty Edenred si do mobilu stiahnite aplikáciu Edenred. Po otvorení aplikácie kliknite na Vytvoriť účet. V prvom kroku vyplňte svoju e-mailovú adresu. Stlačte ďalej a vytvorte si heslo, ktorým sa potom prihlásite do svojho účtu. V treťom kroku vyplňte svoje osobné údaje, najmä priezvisko, krstné meno, vaše telefónne číslo kvôli dvojfaktorovému overovaniu a zvoľte jazyk. Môžete vyplniť titul a váš dátum narodenia. Následne potvrďte podmienky a navoľte si požadované oznámenia. V piatom kroku zadajte sériové číslo zo zadnej strany karty a aktivačný kód zo sprievodného listu, s ktorým vám bola karta doručená. Teraz prejdite do svojej e-mailovej schránky a potvrďte overovací e-mail. Vráťte sa do aplikácie Edenred a prihláste sa do vášho konta. Vyplňte vaše telefónne číslo a zadajte overovací kód z SMS správy. Nastavte si prihlasovací bezpečnostný PIN do aplikácie. V sekcii Domov v nastaveniach si viete rýchlo pozrieť alebo zmeniť svoj PIN kód. Vedľa v časti Prevádzky v okolí si môžete ľahko vyhľadávať akceptačné miesta. Platiť môžete bezkontaktne alebo mobilom. Prajeme vám príjemné nakupovanie s kartou Edenred.